Na priebežnú líderku Laru Gutovú Berámiovú už pomerne výrazných 208 bodov. Zatiaľ ani jedno pódium v obrovskom slalome v tejto sezóne. Takže je tu Marta Basinová a jej boj s traťou, ale takto rýchlo končí na zľadovateľom podklade. Tak toto bude asi problém dnes. Po tom, čo sme videli na začiatku v súvislosti s predjazdkyňami a ťažkom páde, aj Marta Basinová končí v sieťach. A to absolvovala vlastne len niekoľko úvodných bránok. Tak dnešné preteky asi vôbec nebudú jednoduché. Marta Basinová skončila veľmi rýchlo. Prílišné zaťaženie vnútornej lyže a koniec nádejí. Ľadový podklad zdá sa dá zabrať pretekárkam. Marta Basinová vstúpila do sezóny 5. miestom v Seldene, v Killingtone nebodovala, no a v dvoch obrovských slalomoch v kanadskom stredisku Mont-Tremblant 6. respektíve 8. miesto. Pretekárka, ktorá má na konte v obrovskom slalome už 20 pódiových umiestnení a 6 víťazstiev. Zatiaľ rozhodne so sezónou spokojná byť nemôže, dnes žiadne body nepridá, takže ohrozené je aj to, či sa vôbec udrží v prvej desiatke priebežného hodnotenia obrovského slalomu. Keďže pretekárky za ňou nemajú veľké straty, môže tam byť ešte posun pomerne výrazný smerom dozadu u Basinovej. No a s dvojkou je tu krajanka Marty Basinovej, Federica Brignoneová, ktorá, ako spomínala v rozhovore s Veronikou Zuzulovou, má prostredie a kopec v Lienci veľmi rada. Debutovala tu v roku 2007. No a v tejto sezóne sa stala vo veku 33 rokov najstaršou víťazkou obrovského slalomu v histórii svetového pohára. Jedna z najkomplexnejších pretekárok v súčasnom kolotoči svetového pohára. Jazdí všetky disciplíny, aj keď slalom určite nie pravidelne. Vynechala aj ten posledný predvianočný v Courchevel. Využila to na intenzívny obrákový tréning vo Val d'Isère. Takže by mohla mať v tomto smere výhodu oproti pretekárkam, ktoré slalom v Courchevel absolvovali. Federica Brignoneová už je pripravená. 33-ročná veteránka, víťazka tohto obrovského slalomu tu na kopci Schlossberg slávila víťazstvo v roku 2017. V posledných dvoch obrákoch v Lienci vždy štvrtá. Tak v roku 2019, ako aj pred dvomi rokmi. Členitá trať s viacerými vlnami. Časté zmeny smerov, to zatiaľ Federica zvláda výborne. Teraz ju to trošku vynieslo, strata línie, ale problémy tam budú mať určite v tej kompresii všetky pretekárky. Je to aj o správne zvolenej stratégii jednotlivých jazd, keďže naozaj profil kopca predstavuje veľkú výzvu. Trať nič neodpúšťa, dôležitá teda je minimalizácia chýb. Federica Brignoneová to má za sebou, stanovila základný čas 1 minúta 3,45 sekundy. Takže s týmto časom budeme teraz porovnávať zostávajúcu konkurenciu. Federica vie, že tam nejaké chyby boli, ale trať je extrémne náročná. Táto chyba určite patrila k tým zásadnejším. Vidíme, ako to zvládnu jej súperky. Tie
kľúčovú Mikála Šifrinová. Videli sme pred chvíľou v detaile jej mamu, ktorá tradične nechýba. Ako jej podpora. Pred sezónou Mikála zmenila trénerský tím. Jej trénerkou je Karin Hariová, ktorá vystriedala Kena Deja. Na tomto poste je vlastne Hariová jediná žena v kolotoči svetového pohára. Zatiaľ zvláda lepšie časovanie oblúkov. Jej jazda je výrazne plynulejšia v porovnaní s Brignoneovou. Na rozdiel od Talianky. Šifrinová chyby nerobí. A je aj dostatočne rýchla. Aktívna v oblúkoch. Náskok navyšuje na veľmi výraznú, takmer 1,5 sekundu. V tomto smere teda veľký rozdiel medzi favoritkami. Šifrinová prvé kolo zvládla výrazne lepšie v porovnaní s Brignoneovou. Bolo to o tej správnej stratégii s minimum chýb a dostatočnou aktivitou takisto. No, je to veľmi vysoko nasadená latka, celkom určite pre súperky, to, čo predviedla Mikála Šifrinová. ročná Američanka, historická rekordérka s 91 víťazstvami a 140. Štartové číslo 4 Petra Vlhová. Zatiaľ jej patrí rovnaké miesto aj v celkovom hodnotení obrovského slalomu. Za Gutovou, Brignoneovou a práve Šifrinovou je na 4. mieste v hodnotení obrovského slalomu. Petra Vlhová, začiatok výborný, chytila správny rytmus, to je veľmi dôležité. Tradičná silová jazda, ale veľmi dobre technicky vyvážená, brúsená technika. Petri Vlhovej bola tam chybička samozrejme, ale Petra je dostatočne rýchla, napriek tej chybe až tak veľa nestratila. Je lepšia v porovnaní s Brignoneovou, na Šifrinovú stráca takmer sekundu. To narastá v jej neprospech. Mikála Šifrinová naozaj nastavila latku extrémne vysoko. Vyzerá to na priebežné tretie miesto pre Petru Vlhovú. Ktorá sa straťou teda vytrápila v Lienci. Strata 2,23 sekundy. Tak Šifrinová je zatiaľ iným levelom v prvom kole. Sklamanie čítame z tváre Petry Vlhovej, nemôžeme sa čudovať. Strata príliš veľká v tejto chvíli, viac ako dvojsekundová. Nalíme si čistého vína, ta ztráta je obrovská, 2 sekundy, 23 setin na Šifrinovou. To... Tak, ale stát se může cokoliv. V lyžování se nepočítají jenom vítězství, tak to řeknu. Tak. I když Petra Vlhová je samozřejmě, řekněme v tomto směru, perfekcionistka, chce vyhrávat všechny závody, do kterých nastoupí, je to zdravé sebevědomí. Teď už Sára Hecorová, olympijská vítězka z Pekingu. 27 setin ztráta, ale ani Sára Hecorová není úplně komfortní. No a další věc, co jsem už mohli vidět při jízdy Petry Vlhové, tak se tam teď v tom stínu to nevidíme, ale v nižších částech trati se tam po Petře začaly dělat rýhy, jestli už jsou teď ještě v té trati nějaké rýhy už nahoře, tak samozřejmě to dělá celou situaci ještě složitější. No jinak Hecorová tady drží slušný kontakt s Šifrinovou, teď jede velice dobře. I tady má perfektní, tady jsou ty rýhy. I tady má dobrou stopu a jak nahoře byla lehce v nepohodě, tak teď tady je to naprosto skvělé. Podívejte se, tady už má těžištěm dopředu, časuje oblouk, lyže z oblouku chodí daleko uvolněněji a lehčeji než u ostatních závodnic, co jsme měli možnost vidět kromě Šifrinové. Té poslední části byly dokonce o 2 setinky nepatrně rychlejší než Mikála Šifrinová. Sára Hecorová tedy je na druhé pozici, 63 setin sekundy ztráta na vedoucí Američanku a úsměv je nefalšovaný. Mikála Šifrinová posílá nahoru informace.
Bezesporu z nich bude těžit také Paula Molcenová. Bohužel z těch rukových mikrofonů jsme úplně nezaznamenali, co posílá na start. Každopádně. Zajímavá informace tam byla, že musí vzít přímou stopu, což si myslím, že to jsem docela zvědavá, jestli tohle to bude úplně fungovat. Ale možná pro Molcenovou, jo, která má tendenci nadjíždět. Tak pojďme dál. Lara Gurbehramyová. Švýcarka ve vedoucím startovním čísle pro dámu této disciplíny zatím nasbírala 325 bodů. Vyhrála v Zeldnu, v Killingtonu, na stupni vítězů se vrátila v tom druhém obřáku v Mont-Tremblant v Kanadě. Se svých 39 vítězství ve světovém poháru 7 jich získala právě v obřích slalomech. Majitelka i několika křišťálových glóbů. Medailí z olympijských her, potažmo světových šampionátů. Ta kariéra rodačky z Komána je opravdu úžasná. Teď je sekunda 17 třetin ztráta a další dvě podjeté brány. Opět přechod do toho stínu, kde sice pravda trať se nijak neboří, zůstává stále kompaktní, ale rychle si na to zvyknou točit, to není nic jednoduchého. A Lara Gutová-Behramyová na třetím místě, ztráta těsně pod 1,5 sekundy. Iba Michaela Šifrinová. Valérie Grenierová uzatvára elitnu sedmičku. Mladá Kanaďanka, ktorá sa dostala do tej najelitnejšej obrákovej spoločnosti v minulej sezóne, ktorá bola pre ňu prelomová, dosiahla v nej prvé víťazstvo v kariére. Kranjskej Gore sa dočkala premiérového víťazstva vo svetovom pohári. Bolo to vtedy veľmi prekvapujúce, ale Valérie potvrdila aj v ďalších pretekoch veľký progres. Tak k Michaele sa dokázala výraznejšie priblížiť iba Švédka Hektorová. Všetky ďalšie pretekárky strácajú výrazne, vrátane Grenierovej, ktorá je v tejto chvíli piata s mankom sekundy a 71 stotín. Sa dostáva takisto pred Petru Vlhovú, ktorá teda v tejto chvíli okupuje 6. miesto. Vypadla Marta Basinová. Máme za sebou teda jazdy elitnej sedmičky pretekárok, o ktorej po tej úvodnej sedmičke je na tom excelentně. Michaela Šifrinová s výrazným odstupem kraluje zatiaľ priebežným výsledkom. No a je tu druhá žrebovaná skupina od čísiel 8 po 15. To najvýhodnejšie číslo si vyžrebovala Anna Buciková, 30-ročná Slovinka. Je tak na hranici toho, aby sa držala v tejto skupine. World Cup startlist jej momentálne patrí 16. miesto, takže potrebuje výraznejšie zabodovať, aby sa udržala medzi tými tzv. Žrebovanými pretekárkami, pretože jej hrozí, že v tejto skupine sa neudrží. V tejto sezóne zatiaľ jej najlepším výsledkom bolo 11. miesto hneď v tom úvodnom obráku v Soldne. Potom ešte bodovala na 21. mieste v Killingtone a na 27. v Mont-Tremblant. Až 20. miesto jej patrí v hodnotení obrovského slalomu v tejto zime. Anna Buciková sa zaradí až za našu Petru Vlhovú. Na 7. miesto so stratou 2,63 stotín sekundy. Všetky pretekárky z tej elitnej sedmičky boli podľa očakávania rýchlejšie ako Buciková. Pred dvoma rokmi tu obsadila 16. miesto na
kopci Schlossberg v Lienci. Tu je Alice Robinsonová, novozélandianka, ktorá rozhodne má potenciál na to, aby sa vrátila do elitnej sedmičky. Ragnhild Movinkelová, štartové číslo 9, 31-ročná skúsená Norka, mala fenomenálne zimné olympijské hry v Pyeongchangu, keď získala dve strieborné medaily práve v obrovskom slalome. Bola druhá a strieborná bola aj v zjazde. Potom ale prišlo veľmi nepríjemné zranenie kolena, ktoré ju zastavilo v progrese. Comeback v jej prípade bol viac ako ťažký. Takmer 2 roky jej trvalo, kým sa vrátila do špičky. Zatiaľ veľmi dobrý výkon predvádza Ragnhild Movinkelová. Veľmi dobrý rytmus, plynulá jazda. Žiadne chyby sme zatiaľ nezaregistrovali. To je pre ňu veľmi pozitívne, pretože v takto náročnom profile s množstvom zmien smeru tie chyby skrátka často prichádzajú. U Movinkelovej ale neboli a preto je tretia. Strata sekundy a 0,03 k tomu. To je určite dôvod k spokojnosti pre Movinkelovú. Vynikajúca východisková pozícia pred druhým kolom pre norskú veteránku. Mikaela Šifrinová sa vyhrieva v kresle líderky a zrejme tam zostane až do konca, pretože je veľmi málo pravdepodobné, že by niektorá z pretekárok ohrozila jej čas. Na trati je s desiatkou 27-ročná Norka Thea Stiernesundová. Pred dvomi rokmi tu bola 17. Od 4 sa ale výrazne zlepšila. No a začala výborne. Spomínal som jej druhé miesto vo finále vlanejšieho ročníka svetového pohára v obrovskom slalome v andorskom Soldeu. Obsadila spomínané druhé miesto, keď už zdolala iba Mikaela Šifrinová. Zatiaľ stále platí, že Stiernesundovej výkon je vynikajúci. Podobne ako Movinkelová, aj Stiernesundová absolvuje zatiaľ jazdu s minimum chýb. Preto môže byť veľmi vysoko v priebežnom poradí. Točina pozície 5 až 7. Napokon je to 7. miesto, ale v tesnom kontakte iba 0,1 sekundy stratila na 6. Grenierovú a necelých 0,20 na Beatu Brignoneovú. Že výkon Stiernesundovej rozhodne znesie prísnejšie kritériá v náročných podmienkách v Lienci. Sa s tou výzvou menom Schlossberg vysporiadala vynikajúco. Štartové číslo 11, Marina Gonšenicová-Danielová. Jej tréner Martin Orlovský je autorom trate prvého kola. Znova to pripomínam. Uvidíme, do akej miery to Gonšenicovej pomohlo. Alebo ako z toho bude teoreticky profitovať, to sa za chvíľu dozvieme v praxi. Zatiaľ sa jej príliš nedarí v tejto sezóne, preto by potrebovala výsledkový impuls. A práve tu v Lienci by sa to mohlo Gonšenicovej podariť. Divná jazda od začiatku. S dobrým časovaním oblúka. Chytila dobrý rytmus od začiatku. A je v kontakte. To je taký podobný výkon ako pred chvíľou Stiernesundová. To stačí na 7. miesto, tesne pred Stiernesundovú. O 0,04 sekundy sa Gonšenicová dostáva. Petra Vlhová tak klesá v tejto chvíli na 9. miesto.
No a Polka je spokojná, nečudujem sa. Veľmi dobrá jazda. Spomínal som, že sezóna jej príliš nevychádza. Sice začala 13. miestom v Seldene, ale potom už iba 28. miesto v Killingtone a 21. v Mont-Tremblant. Preto až 23. miesto pre Gonšenicovú v hodnotení obrovského slalomu po 4 pretekoch. Na jej konte iba 33 bodov. Určite to nie je v súlade s jej možnosťami. Odštartovala Paula Molcanová, určite má dokonalé informácie od Mikály Šifrinovej. Američanka zatiaľ 10. v hodnotení obrovského slalomu. A pozrite sa na to, ako zvládla hornú časť. Skvelý výkon Pauly Molcanovej. Tak Američanka prvé kolo výrazne sedí zatiaľ. Šifrinová je líderkou a Molcanová útočí na pozíciu Sary Hektorovej zatiaľ podľa medzičasov. Keď už mierne na Švédku stráca. Stále platí, že je dostatočne aktívna v oblúkoch, pracuje veľmi dobre. Menšie chyby tam boli, ale stále je tam šanca na veľmi dobré umiestnenie so štartovým číslom 12. Napokon 9. miesto pre Paulu Molcanovú. Dostáva sa pred Petru Vlhovú. Ale horná časť signalizovala pre Molcanovú určite lepší výsledok. Aj keď strata pod 2 sekundami, v tejto chvíli rozhodne môže byť hodnotená ako dobrý výsledok. S 13-kou je pripravená 22-ročná novozelandianka Alice Robinsonová. Posledné 2 sezóny sa trápila, preto je pre ňu veľkým výsledkom 2. miesto v Killingtone. Po takmer 3 rokoch sa dostala opäť na pódium, keď v roku 2019 vyhrala obrovský slalom v Seldene. Určite všetkých šokovala, pretože na jednom z najťažších obrákov štartovala vôbec poprvýkrát v kariére a hneď vyhrala. Je to juniorská majsterka sveta z talianského Val di Fassa z rovnakého roku, keď vyhrala v Seldene ten svoj prvý obrovský slalom v kariére. Potom pridala ešte ďalšie 2 víťazstvá. V Krajinskej gore v tej istej sezóne a o rok neskôr v Lenzerheide. Stáva sa často, aby tínejdžerka vyhrala preteky svetového pohára. Robinsonovej sa to v spomínanom Seldene 2019 podarilo. Teraz má síce v úvodzovkách 22 rokov, stále najmladšia pretekárka z tej žrebovanej skupiny. 5. miesto je pre ňu vynikajúce so štartovým číslom 13. Strata sekundy a 63 stotín zdoláva Federiku Brignoneovú, Valérie Grenierovú aj Petru Vlhovú v prvom kole z tej elitnej sedmičky. Dôvod k spokojnosti tam určite môže byť. A je pred ňou 2. kolo, ktoré môže útočiť na vylepšenie si. Už je tak veľmi dobrej pozície. Štartové číslo 14 má 26-ročná Rakúšanka Franciska Gričová, ktorá tvorí momentálne privátny tím so svojím trénerom, do ktorého sa zamilovala, preto nie je momentálne v podstate tou oficiálnou súčasťou rakúskej reprezentácie, ale pripravuje sa samostatne. Je to veľký talent. Stále sa o nej hovorilo, že by mohla preraziť do tej najúžšej svetovej špičky. Je to multimedalistka z juniorských svetových šampionátov, ale stále jej ešte čosi chýba k tomu, aby bola súčasťou tej najúžšej elity, aj keď do širšej špičky rozhodne patrí. Konte už má 3 pódiové umiestnenia vo svetovom pohári, ale v obrovskom slalome zatiaľ žiadne. Za
Zatiaľ 13. miesto jej patrí v hodnotení disciplíny so ziskom 80 bodov. Začala 10. miestom v Seldene, potom bola 15. v Killingtonia, v Tremblant 11. respektíve 17. miesto. Teraz takmer 3-sekundový odstup. Pre Gričovú to asi sklamanie bude. Najhorší čas pomedzi tých pretekárok, ktoré prišli do cieľa. Zatiaľ Marta Basinová so štartovým číslom 1 ako jediná nedokončila prvé kolo. Gričová bola prvou domácou reprezentantkou. A o chvíľu budeme sledovať ďalšiu Rakúšanku. So štartovým číslom 15 to bude 26-ročná Katarína Lienzbergerová. Práve tu v Lienci dokázala dosiahnuť svoj jediný obrákový pódiový výsledok v podobe 3. miesta. Celkovo má na konte táto pretekárka už 15 pódiových umiestnení, ale to jediné obrákové dosiahla práve tu v Lienci. Zostávajúce získala v najtočivejšej disciplíne, ktorá je jej doménou a jednoznačne najsilnejšou disciplínou. To stále platí. Na Lienz Mále, Lienzbergerová, tie najlepšie spomienky. Pred 4 rokmi tu dosiahla to spomínané 3. miesto. Ale pred 2 rokmi sa jej vôbec nedarilo. Skončila až 25. Ani teraz to nebude žiadna sláva v prvom kole. Trošku chýba v úvodzovkách šťava v jej jazde, nie je dostatočne aktívna, bolo tam aj viacero chýb, preto je tá strata nad hranicou 3 sekúnd a znamená to pre Lienzbergerovú v tejto chvíli až 14. miesto, takže zatiaľ rakúske sklamanie môžeme sledovať, aj keď rakúske výkony išli výrazne nahor v porovnaní s predchádzajúcimi sezónami. V Rakúsku sa vymenil kompletne realizačný tím, zmena na poste šéf-trénera. Lienzbergerová si tie zmeny pochvaľuje. V tej sezóne skúšala spolupracovať s Liviom Magónim, ale nebola to úspešná symbióza. A je tu norská reprezentantka Mina Holtmanová. Norkam sa zatiaľ darí, veľmi dobré prvé kolo, 3. miesto Movinkelovej a 9. Stjarnesundovej to dokazuje. A Holtmanová by sa mohla zaradiť takisto do prvej desiatky ako 3. Norka. V obrovskom slalome je dlhodobo výborná. Dokonca pred 4 rokmi bola blízko k premiéromému víťazstvu vo svetovom pohári, na ktoré stále čaká. V Courchevel 2019 ju iba 400 sekundy delili od víťazstva. Bola druhá za Federikou Brignoneovou. Ale od 4 ďalšie pódium na jej konto nepribudlo. Dnes ale výborný výkon v prvom kole. Rozhodne si zaslúži rešpekt. Mina Fjost Holtmanová bude z toho prvá desiatka po prvom kole. V 8. miesto je vynikajúce so štartovým číslom 16. 3 norky máme v prvej desiatke. 3. Movinkelová, 8. Holtmanová a 10. Stjarnesundová v tejto chvíli. Petra Vlhová zatiaľ až na 12. mieste stratila 2,23 sekundy na Mikalu Šifrinovú. Môžeme s určitosťou, skoro s istotou povedať, že bude víťazkou prvého kola. Vedie pred Sarou Hektorovou o 63 sekundy. 3. Norka Movinkelová stráca sekundu a 3 stotiny. Petre Vlhovej teda patrí v priebežnom poradí 12. miesto. Ktorá bude mať číslo 20. Teraz už ale avizovaná Sofia Godžová má 5 pódiových umiestnení z obrovského slalomu. To sú tie momenty, o ktorých som hovoril, že dokázala na seba aj v obráku už výraznejším spôsobom upozorniť. Je aj medalistkou z majstrovstiev sveta v tejto disciplíne. V roku 2017 zo švajčiarského San Moritzu získala bronz.
tejto sezóne sa jej darí aj v obrovských slalomoch. Patrí do top 10. 16. v Seldene, 9. v Killingtone a v Mont-Tremblant 7. respektíve 10. miesto. Takže 3 top 10 umiestnenia zo 4 obrákov sezóny a dnes ukazuje, že tá forma je dlhodobo na vysokej úrovni. Aj toto prvé kolo bude patriť k tým veľmi dobrým podaní Sofie Gaudžovej. Skúsená Talianka sa zaraďuje na výborné 9. miesto. A jej strata je pod hranicou 2 sekúnd. Znamená to, že Petra Vlhová v tejto chvíli klesá na 13. priečku. Tu je Julia Šajbová, ďalšia domáca nádej. A ona mala za sebou výbornú juniorskú kariéru. Stále má ešte tie najlepšie roky určite pred sebou. No a na trati je 30-ročná Švajčiarka s číslom 18, Michelle Gisinová. Olympijská šampiónka z Pyeongchangu v alpskej kombinácii. Dlhé roky u nej platí, že je jednou z najkomplexnejších lyžiarok so schopnosťou bodovať vo všetkých disciplínach programu Svetového pohára. A takých pretekárok rozhodne veľa nie je. Zatiaľ v prvej desiatke v tejto sezóne v obrovskom slalome nebola. Posledné dve sezóny jej vôbec nevychádzajú. Trápila sa s nastavením materiálu. V tomto smere by už malo byť všetko v poriadku. Teraz je 13. Tesne zdoláva Petru Vlhovú v prvom kole. Znamená to ďalší pokles našej pretekárky na v tejto chvíli 14. pozíciu. To je číslo 19, Štefany Brunerová. Zatiaľ sa domácim pretekárkam vôbec nedarí. Najlepšia Franciska Gričová je 16. Brunerová to bude chcieť zmeniť. Zatiaľ síce nebola ani raz v prvej desiatke, ale vzhľadom na to, s akými číslami štartuje, pravidelne boduje a vždy bola v prvej dvaciatke. 14. v Seldene, 20. v Killingtone a v Mont-Tremblant 16. respektíve 13. Takže suma sumárum 15. miesto v hodnotení obráku so ziskom 64 bodov. Dá sa povedať, veľmi solidná úroveň, ktorú si drží Štefany Brunerová. Dnes tam bolo ale viacero chýb v jej jazde a to sa prejavilo na čase. Výrazný odstup 3,51 sekundy a až 18. miesto pre Brunerovú len dokresluje zatiaľ rakúske trápenie. No je to veľmi smutný pohľad rakúskych fanúšikov na priebežné poradie, pretože Rakúšanky sú na posledných miestach medzi klasifikovanými pretekárkami. Tak Gričová, ako aj Lienzbergerová či Brunerová prehrali zatiaľ so všetkými súperkami, ktoré prišli do cieľa. No a teraz je tu s 20-tkou Zrinka Ljutičová, megatalent súčasného sveta alpského lyžovania. Takisto pretekárka so schopnosťami bojovať vo viacerých disciplínach, aj keď sa zatiaľ špecializuje na technické disciplíny, najmä slalom. Je jej parádnou disciplínou, ale v obráku už takisto ukázala veľkú kvalitu v tejto sezóne, nevynímajúc, veď je v prvej desiatke hodnotenia najtechnickejšej disciplíny. Alebo technicky najnáročnejší, ak to tak môžeme povedať. No a Ljutičová zatiaľ rozhodne predvádza jazdu z tých lepších.
poslednom obráku bola 7. Teraz je po prvom kole 13. Dostala sa pod 2 sekundy so svojou stratou. Úplne spokojná nie je, ale s tým číslom je to jeden z najlepších výkonov v okolí čísel. Teda, keď to takto hodnotíme, tak rozhodne Ľutičová nesklamala.